Mesto Trstená je už niekoľko storočí spojené s hrnčiarstvom. Prvý hrnčiarsky cech tu vznikol v roku 1870. V tomto období tu pôsobilo 30 hrnčiarskych majstrov. Hrnčiarstvom sa zaoberali aj remeselníci v susedných obciach, ako boli Oravský Bielý Potok, Podbieľ, Tvrdošín či Nižná. V hornouravskom meste je táto tradícia živá aj v súčasnosti a trstenská keramika je známa na celom Slovensku. Ja som veľmi hrdá na to, že práve Trstená má niečo tak špecifické, ako je trstenská keramika. My sa v rámci svojich možností snažíme ju propagovať nielen medzi našich ľudí, obyvateľov, najmä mladých ľudí, ale aj medzi zahraničných partnerov. Mesto Trstená už v minulosti podporilo vznik súkromnej umeleckej školy, ktorá je práve zameraná na toto trstenské tradičné remeslo, teda trstenskú keramiku. Dejiny hrnčiarstva na Orave zachytáva aj nová publikácia, ktorej autorom je Marek Ďurčo a Erika Kulášová. Táto kniha unikátnym spôsobom zachytáva na základe výskumu archívnych dokumentov a vzácnych zbierok Oravského múzea vlastne dejiny hrnčiarstva. To gro publikácie obsahuje predovšetkým horno-oravskú hrnčiarskú produkciu. Veľmi pekné boli napríklad archívne veci o trstenských hrnčiarskych rodinách, ktoré ešte stále teda môžu byť pyšní na svojich hrnčiarskych predkov. Trstenské hrnčiarstvo sa vyznačovalo špecifickými znakmi. Charakteristickým prvkom je tehlovo-červená farba zdobená bielou hlinkou so vzormi rastlinných motívov. Tradičné nádoby, ktoré sa vyrábali, boli mliečniky, krčahy, misy a misky, ako aj rôzne druhy šálok. V súčasnosti pokračuje v tradícii hrnčiarskej keramiky Ľubomír Holma z Trstenej. Svoje remeslo sa snaží odovzdať aj mladšej generácii. Táto keramika vznikala hlavne kvôli tomu, že sme tu mali krásny materiál, perfektnú hlinu. Bol tu vlastne remeselný cech v Trstenej, ktorý zastrešoval veľa hrnčiarov. Čiže hrnčiarstvo v Trstenej bolo uznávané a robili ho v Trstenej a v širokom okolí veľmi kvalitne. Hej. To bola taká, akože, taká história. Potom to hrnčiarstvo prechádzalo rôznym obdobím. Hej. Boli všelijaké také zmeny, čiže raz zaniklo, potom sa obnovilo, potom zase zaniklo, obnovilo. No a ja ako terajší vlastne taký posledný pokračovateľ tej trstenskej keramiky si myslím, že v Trstenej to hrnčiarske koleso sa asi nezastaví, hej, nebude sa stávať. Naše vysielanie vám prináša spoločnosť DSI Data, poskytovateľ internetových služieb.